Spomínam si to dobrom, bolo to ťažké dostať sa, neviem, z Košic do Fulhamu a zvyknúť si na to. Prvé 2-3 mesiace bolo ťažké určite, lebo som tak nikdy nevedel ten jazyk, ale potom už keď sa do toho dostal, už to bolo v pohode a zvykal som si raz sa povedať, že rýchlo a ja som sa do toho začlenil veľmi rýchlo a veľmi dobre som sa do toho dostal. Najťažšie určite ten prechod z toho dorastenského veku do Ačka, čo je asi najťažší vo futbalovej kariére, hlavne na tej vysokej úrovni. A práve to prvé hostovanie do nejakej 5. ligy, tam som vôbec nechcel ísť, tam tréner hovorí, že choď, že to bude dobré pre teba, zrobí si tam nejaký svoj profil tu v Anglicku a že som nechcel ísť, som si myslel, že mám najviac, akože hneď do Ačka, no ale nakoniec som tam išiel a mi to každé jedno to hostovanie, kde som bol, mi to pomohlo a každý rok som napredoval po líge vyššie, takže som ďačný za to, že som tam aj išiel a bol to dobrý krok v mojej kariére. V začiatku som to vnímal neveľmi dobre, že prečo by som mal ísť do nejakej 5. ligy, keď som tam chytával, dá sa povedať, bol som nejaká trojka v Ačku, ale keď z toho odstupom času na to pozerám, tak ako som povedal, bol to ten dobrý krok, hlavne bol som na očiach, tak už tá 5. liga tam je profesionálna, takže všetko ide v telke, tie zábery sú tam, ste na očiach hlavne tým trénerom a keď som sa chcel posúvať ďalej moje kariére v Anglicku, tak som si zrobil nejaké tie čísla, čo aj sa tí tréneri, ktorí ďalej ma vyberali, si sa mohli o to oprieť, môžem si povedať nejaké tie zápasy a to mi pomohlo. Ťažko povedať, je to ťažká liga, je ťažko sa je tam udržať, no ale niektorým som sa to podarilo. Myslím si, že nerobili sme dobré nákupy, ako sme mali a nebola taká dobrá partia, aby sme sa podržali tam udržať. Aspoň ja, čo som tam bol ten posledný rok. No. Bolo ťažšie, ja som tam bol zranený na začiatku sezóny a tréner mi povedal, že on začne chytať, ale že sa nemám báť, že dostanem svoj priestor, tak to slovo dodržal, tak sa stalo. A keď som začal chytať, dá sa povedať, že sme postupili na to prvé miesto a sme sa tam udržali celú sezónu. Takže sezóna z môjho pohľadu bola dobrá. Jasne sa môže byť niečo aj lepšie, ale postup sme zrobili, titul sme vyhrali, dá sa povedať, teraz už je na mne, na trénerovi a na ďalšiu sezónu, že ako sa to ukáže v ďalšej sezóne. Hlavne si myslím, že to bude o trénerovi, aké mu to poskladá, akú partiu zrobí a ako sa mu to podarí rekrutnúť, hej, a koľký hráč odniesie, ako tí hráči zapadnú medzi nás, no a asi tak, no, že ako partia bude, ako sa nám podarí udržať tých zápasoch. Tréner bol veľmi dobrý, veľmi dobrý skúsený, tréner bol už, tak sa povedať, v anglických kluboch a má už niečo za sebou aj po trénerskej stránke a po ľudskej stránke, z môjho pohľadu veľmi dobrý tréner. Hlavné rozdiely sú, myslím, že medzi tými veľkými mužstvami, ja sa hovorí, že ten top 6, tam troška robíte nejaké zaváhanie, nejakú chybu a tam vás to potrestá, hej. Oni ma stále potrestajú, dostanú vám gól, ale tej druhej lige je podobná, tak polka prvej ligy a druhá vrchná polka je veľmi podobná, ale tam troška chyba tá kvalita, hej, niektorých tých vecí, ako som povedal, že keď zrobíte chybu, Premier League ma hneď potrestajú, tam vám to ešte prejde, hej, takže v tom ja si myslím ten najväčší rozdiel. Trošili až dvakrát, hej, keď sme postupili a potom keď sa vyhral až titul, tak bolo to také, sa povedať, že troška nepripravené, ale ja som celkom rýchlo sa toho utiekol, on sa bavil sa, išiel som dole, lebo niektorí chlapci tam ostali nejakú pol hodinu, nevedeli ísť do správnika a potom ešte, kým sa to vypratalo, nejaká ďalšia pol hodina, museli sme ísť zase vonku oslavovať, hej, takže bolo to ako príjemné. No. Asi pred 2-3 rokmi, čo sme postupovali prvýkrát na to Wembley, to bolo také špeciálne, aj keď bez divákov bola korona, ale tak asi to ten zápas. Každý by chcel hrať aj Premier League, ako malý chlapec som tam ušiel sa povedať dorasteniec a tomu mocie chytať záčku a chytať ten Premier League, ne? Takže to sa mi podarilo, no ale ešte tam sú ďalšie ciele, ktoré sa musí splniť, takže určite je to nejaký stupienok, ktorý som si splnil a na ktorý som ďačný a ako píšu mňa na seba, ale ešte mám čo robiť. Tak už som si zvykol a sa povedal, že som tam nejaký ten 10. rok a
je tam čo robiť, aj keď niekedy to nie je príjemné, ja mám to stále niečo dlho trvá, ale som si zvykol. Môže byť, aj ale myslím si, že aj som mal dobré zápasy, poslané dobre za slovenskú reprezentáciu, takže aj som si zrobil dobré meno a hlavne aj Martin Dubravka je zranený, takže aj to môže byť aj jedna z tých vecí, prečo ako teraz chytávam. Nie je to zle, ale mohlo to byť aj lepšie. Každý od nás očakáva, že neviem, každému superovi dáme 3-4 góly, ale už v momentálnom svete futbalu to tak nefunguje. Hej. Teda dá sa povedať, že každý super je ťažký a každý super vám dá to pocítiť, že vám to nedaruje zadarmo. Takže aj tak to vyzerá. No a natrapili sme sa dosť v tých zápasoch. A nedali sme góly, čo sme mohli, no a potom sa to ľahšie hrá. Hej. Ten doma zápas, čo sme prehrali, tak dostaneme gól proti superovi, ktorý chce hrať, ktorý behá, bráni a v tomto aj tak vyzerá, že ťažko sa presadzujeme, no a keď nedáme gól, nevieme vyhrať. Išli taký systém proti nám, ktorý sa povedal, že nám nevyhovuje. Začali brániť 5 obrancov a my to veľmi ťažko dobíjame. Nemáme takých hráčov, ktorí by vedeli prísť a napríklad Messi obije 2-3 hráčov a robí to prečíslenie, hej, tam by to bolo iné, no tak. Všetci tri mústva si myslím, že sú podobné a dá sa povedať, že my mali by sme byť favoriti v tom zápase a dobíjať tú hru. Mústva máme celkovo akože dobré, len troška nám to tam nepadá, hej. Takže viac keď sa nám to viac presadia, tí chlapci dajú viac gólov, tak určite to bude troška lepšie aj pre fanúšika, aj pre to divácké oko, hej, že bude to pre neho zaujímavejšie. Keď sa pozriem aj z iného pohľadu na to, akých futbalistov napríklad vychovala Žilina a niektoré iné domáce mužstva, tak vedia aj slovenské mužstva vychovať kvalitných futbalistov a oni sa vedia presadiť aj v tom dospelom veku a predať do dobrých klubov. Ne? Takže je to také diskupujeme a veľmi to je o jednotlivcovi a o tom jednom prípade. Ne?